Po úvodnom ročníku originálneho festivalu súčasnej literatúry Like pripravili organizátori jeho ďalšie pokračovanie. Okrem Slovenska, Česka alebo Maďarska sa predstavili autori z Mexika, USA, Veľkej Británie, Nemecka či Rakúska. Jednou z ústredných tém festivalu bola práve multikulturalita. Diváci sa tak mohli stať súčasťou verejných diskusí na rôzne aktuálne témy. Nechýbali ani autori ako Agda Bavipájn, Márius Kopčaj, Michal Hvorecký a mnohí ďalší. Like uviedol aj jedného z finalistov renomovanej súťaže Anasoft Litera. Počas festivalu mohli diváci absolvovať aj ďalšie sprievodné podujatia, ktoré spájajú literatúru a vizuálne žánre. Výstavu Nekonvenčná poézia v kurátorskom výbere Michala Murina, exibíciu súčasného českého a slovenského komiksu zo série Tom Orow, alebo výber aktuálnej videopoézie s názvom New Poetry Forms – Moving Poems. Druhý ročník podujatia, ktoré podporil Fond na podporu umenia, mal za cieľ predstaviť kvalitnú súčasnú literatúru v konfrontácii s inými umeleckými oblasťami.